tretiu adventnú nedeľu vítame a pri príležitosti 90. rokov Ochotníckeho divadla vo Volkovciach sme si pre vás nacvičili divadelnú hru, ktorú dneska Ježiško nám priniesol mamičku. Na to rozveselíš, Robert. O tých nešťastných, ja, no čo som sa nabedala.
čo máš robiť? By sa Marka videla za driečného šuhaja. Jaj, ľudia! Počuješ, Marka, kto je tvojim šuhajom šťastia? Janov, Šarbel? Chudák, Kalko. Bože, myslíš, modlíku si. Paro, na vidno se klotu opian, ani vo svetlý večer nedal čo pokoja. Nedadávaj, Mara, Paro ti jedli, veď je chudák nešťastný. Poľký, že nešťastný, ožral Paro, ale nie pije doma, ani dá ľuďom pokoja. Ale nie, ja by sa tu ako viac ma pobyť.
do tej krčmy viac nepôjdeš. Nie, prísahám, už ma tam nikdy nikto viac neuvidí. Ľudia moji, vidíte, čo spravia Vianoce? Obmetia aj to najtvrdšie sakramentné srdce a prinesú odpustenie, lásku a radosť a zahoja bolesť. Tak aj my s Ježiškom malí, tešme sa spolu, keď budeme sadať v štedrovečernému stolu. Až zvoní ohlásia príchod čarokrásnym Vianoc, zabudnime na všetky starosti, dlhy a zvady, režime im v láske, v radosti, v zvornosti, Božej milosti, že by sme sa tak všetci raz radovali v nebeskom kráľovstve. Amen. Always want to spend my Christmas at home, sitting by fire, having cocoa with you, sharing the moments of happiness with my cousin. Always want to go back home.